výbory. Takže dávať návrh, čo by sme záležili na nariadenia 3/2012 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na 14 eur na osobu a rok. Tak, aby sme to zase nepochybili. Za zbernú nádu musím byť 14 eur za osobu a rok. Tam musí byť koeficient na deň, osobu deň. No však to sa potom prepočíta, ale... 0,0 je teraz vyšší. Aha, tu to hore. No, takže to sa si zvýšil. Ako? Upravnický je do nás mestná nádu. A upravnických osob tam je tiež ešte. Dobre, takže a ešte dáme do zápisnice teda, že dáme vyhotoviť nálepky na smetné nádoby, ktorými sa označia smetné nádoby, ktoré sú podľa počtu obyvateľov v rodinnom dome a plagát alebo letáčik do domov s tým odôvodnením, prečo za akých podmienok sa pristúpilo takémuto a asi to spojíme s tým separovaním zberu ešte. Dobre, takže zmenu sme odhlasovali, pozmeňujúce návrhy, tak dám hlasovať, kto je za to, aby sa všeobecné záväzné nariadenie obce číslo 3/2012 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady prijalo v znení pozmenenom cenou na 14 eur, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Konštatujem, že VZN-ko bolo jednohlasne prijaté. VZN-ko zároveň 14. bodom nášho jednania je všeobecné záväzné nariadenie obce zvolené nové číslo 4/2012 o prevádzkovom poriadku pohrebiska. Tento prevádzkový poriadok bol vypracovaný, ale na základe pani prokurátorky, ktorú sme mali na kontrole, musí byť ten prevádzkový poriadok prijatý ako všeobecné záväzné nariadenie, takže v podstate je to tu. Tu sme navrhovali iba k čomu, pričom by som sa pristavil, ešte ste si to preštudovali, bol čas otvorenia a zatvorenia cintorínu, aby sme toto už ukončili a dohodli. No tie sumy sa ani nemenili, za výkop hrobov, za prepožičanie domu smútku aj tieto veci, vydanie povolenia na práce na nemcových hrobového miesta 3 eurá. Toto tiež opäť prichádza o peniaze, keď to máme otvorené, pretože keď niekto, nejaký kamenár alebo niekto tam ide upravovať hrob, tak by mal prísť sem, mali by mu dať odozdané kľúče od cintorína, aby sa tam dostal. Nám by mal zaplatiť 3 eurá za to vydanie povolenia a keď ukončí, donese kľúče, mali by sme to ísť kontrolovať, či tam nenechal po sebe bordel alebo rozbitý betón alebo niečo proste. Keďže toto sme nemali uzavreté, tak o toto sme prichádzali a ešte teda aj o to, že sa tam vytvárali skládky aj inde, ako bolo za domom smutku. Aj tam je už toľko betónu, že už to je pomaly na tej stene, tak aj to neviem, či nebudeme musieť dať odviezť už a podrtiť ten betón, lebo to je už tiež pomaly neúnosné. Viem teraz presne, kde to bolo, že aj to otváranie, zatváranie. Článok 8. No, áno, pohrebisko je prístupné verejnosti denne, v čase od 8 do 20 hodiny. To je návrh, teda k tomuto by ste sa mali vyjadriť, že teda či ten čas je dostatočný, alebo či v lete a v zime, alebo... Letný a zimný čas by mal byť. Posledný sa už. Keď chcete polievať rok predtým? Tak to zase nejde väčšia. Cez zimu nepolievať rok?
vtedy naposledy nám pán farár slúbil, že on to zavierať bude, keď chodí so psom. No, treba nás niekoho, kto to bude ráno a domky. A teda prispôsobiť celé to. Padol tu návrh na pracovnom stretnutí obecného zastupiteľstva, že pán Demo je na dôchodku. Že či by to nerobili? Čo? Samozrejme, že tam budeme musieť nejakú patričnú odmenu na to urobiť asi, lebo to v dnešnej dobe. Nikto. Alebo aspoň tú vašu stranu a tu to bolo... Aj takto robím tu niekedy, keď idem na centúrim. Deti vyháňam, oni sa zavestujú. No inak takto, akože brána pred Imrom Bajlom by mala byť zatvorená a natrvalo k účetu. Pretože tam je potrebné ísť iba vtedy, keď niekto ide robiť hrob. A to je presne to, že sa tam nedostane za autom, zakiaľ nechne prekľúče, nezaplatí si tie eurička. Ešte až za autom došli až k hrobu, a nie na parkovisku, ale s autami až rovno pred hrob. Spodná brána tu otvárať iba na ten doraz, aby prešli bicyklom a peši. No a tie malé dve bočné brány. Čiže tri. Tá štvrtá môže byť zatvorená stále. No, to bude tu. Treba by. No dobre, takže poďme k tomu. Takže nie od 8, ale od 7. No ale keď je nedelu ráno omša, tak ešte skoro. O 6.30, od no, pol 7. O 6.30 stačí, v lete. V lete? Kedy? Nie, o 6. O 6. O, keď budete mániť. Ale keď je okrúhne omša a ja o 6 idem na autobus, tak že nemôže to tak ustať. Môže sa to tam odlišiť, lete a zimšie. No však to je, že odlišiť to lete. Lete dať do čiesty. Takže my sme... Od 6. letný čas od 6. do 21. A zimný daj od 7. do 6.00. Takže 30. Ale v stredu býva 6.30. Keď sa je tu môžiť ruženie, to nie je tvoje polovinu. Tak čo v zime? 6.30 alebo tiež o 6.30? 6.30 tam daj. Stačí. Potom sa to nemôže upraviť, lebo musíme prijať nová všeobecná záväzná riadka. Oni sa už od toho 7. ruženec mali prijať. Tak nechajme od 6. celý rok, akurát to zatváranie dáme v lete o 9. a v zime o 8. Maj, ale v zime sú omše o 5. o 6. O 7. Tak o 6. necháme otvorené aj v lete, aj v zime. A v zime zatvárať sa 19. Dobre, tak. Môžeme hlasovať za zmenu článku číslo 8, bod 1. Pohrebisko je prístupné verejnosti denne v čase. V letnom čase od 6. do 21. hodiny, v zimnom čase od 6. do 19. hodiny. Kto je za tento pozmeňujúci návrh? By bolo dobre ešte presne tak dátum, odkedy do kedy. Áno, kedy je dátum, letný čas, odkedy je presne letný čas a presne na letný a zimný, odkedy to bude. Čo sa budeme podľa posúdiť? Letný a zimný. Letný a zimný a máš, ale určite to dátum. Čiže môžeme dať, ja neviem, od mája do konca septembra. Však jak sa mení letný a zimný čas? Podľa súdáka, nikto si to nepovíli. Tak jak sa mení čas? Tak sa mení aj omše, inak to je pravda. No jak to tam zakonkonujeme, že to je letného a zimného času. Letného a zimného času. Dobre, takže článok 8, bod 1. Pohrebisko je prístupné verejnosti denne v letnom čase od 6. do 21. hodiny, v zimnom čase od 6. do 19. hodiny. A kto nevie, kedy sa mení čas? Ale prosím.
Veľký vedia. S tým, že vedia, keď za letný čas sa považuje zmena posuvu letného času. On si zapamätali to, že kedy sa mení čas, jak nejaký dátum. No musíme pri tom smutku musíme dať úradnú tabuľu, pretože toto bude musieť tam byť, aby si to vedeli všetci pozrieť. To môžeme tam dať ešte nejakým veľkým, okrem tohto, lebo banky to vidieť nebudú, tak to tam bude treba výrazniť, že otváracie hodiny v tej dobe a v tej dobe. Veľkým, jasné, lebo to tu babička nenájde, že článok 8.1 hovorí, že ju zamknutý cintor. Pán Harár, keď má oznámy, áno, mení sa čas a pozor, bude sa cintor otvárať odtedy dovtedy. Dáme do rezidenka, že pán Farar sa dobre, tak poprakticky. Dobre, tú vetu už teda nejak doštilizujeme. Dávam hlasovať. Kto je za tento pozmeňujúci návrh? To je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovať? Konštatujem, že návrh zmeny článku 8 bol jednohlasne prijatý. Má ešte niekto celkovo k VZN-ku nejaké doplňujúce návrhy, pripomienky alebo podnety? Pokiaľ nie, tak dám hlasovať. Kto je za to, aby všeobecný zájazd nariadenie obce Dolného je číslo 4/2012 v Bravackom poriadku pohrebiska bol prijatý v tomto znení s pozmeňujúcim návrhom v článku 8. To je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Konštatujem, že VZN o pravostnom poradku pohrebiska bol jednohlasne schválený. Cintorínu mám ešte, a o tom poviem pohľadom, aby sme to hovorili. Oni to tipu nejde. No, ďalší bod nášho programu dnešného, to je bod číslo 15, schválenie odozdania plynovodu do nájmu slovenského plynárskeho priemyslu. Konečne sa nám podarilo na tej novej ceste skolaudovať plyn aj ten vodovod, už tam boli nejaké veci, ktoré bolo treba ponatrávať. A keďže už plynári nepreplatia náklady obce, ale berú stavby iba do nájmu dlhodobého a nikdy sa nám nevráti tých vyše 10 000 eur sme platili za ten plyn tam. V plnej výške sa nám to nevráti, ale oni platia nájomné každý rok. A na to, aby zobrali do prenájmu tú časť predĺženia plynovodu, je potrebné uznesenie obecného zastupiteľstva, že s tým súhlasíte a že im to teda odovzdáme. Nakoľko spravujú celú našu obec, tak si myslím, že nie je dôvod, aby sme hľadali niekoho iného na nejakú takú vetvu. Takže návrh môj je taký, aby ste teda schválili odovzdanie toho plynovodu do nájmu slovenského plynárskeho priemyslu. Potom, že či niekto ponúkne lepšiu cenu plynu, to je druhá vec. Teraz potrebujeme to, aby tam plyn začal normálne fungovať. Občania, ktorí už tam postavili domy, aby sa vedeli napojiť na plynovú prípravku, aby to išlo. Toto jediné už oddialilo ten termín, že sa to muselo takto schváliť, inak by som už v Komárne dávam tú zmluvu uzatvoril, ale bez toho vášho rozhodnutia to nejde. Takže dávam teda na diskusii, či má niekto k tomu návrhu, alebo pripomienky, alebo podnety, alebo nejaké ešte doplňujúce informácie, keď požadujete. Pokiaľ nie, dám hlasovať, kto je za to, aby plynovod sme dali do prenájmu slovenskému plynárskému priemyslu. Kto je za to? Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že predloženie plynovodu na Novej ulici obecné zastupiteľstvo jednohlasne schválilo do nájmu slovenského plynárskeho priemyslu. Ďalším bodom, ktorý som sunul, a to je návrh a schválenie odmien, vás, poslancov, obecnej kontrolórky a zástupcu starostu, teda ako poslanca. Na pracovnom stretnutí sme sa už o tom bavili, pretože to bolo treba prejednať dopredu. Odmeny pre poslancov v takom istom ako v Lani, bolo to 5000 korun teraz. To sme iba zaokrúhli na 170 eur, aby zase tam nefigurovali nejaké centy. Zástupca starostu 400 eur, kontrolórka obecná hlavná 300 eur.
dávam hlasovať, alebo teda má takto niekto ešte nejaké podnetu návrhu zmeny, doplňujúce otázky. Pokiaľ nie, dám hlasovať, kto je za to, aby boli vyplatené odmeny v takomto návrhu, kto je za to. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Vyhodil som za to. 8 za, 1 sa zdržal. Dobre, ďalším bodom nášho programu je rôzne. Ja som už teraz nič nevedel. K tomu cintorínu, aby som hneď nezabudol, ten program Orfeus, čo nám robili, nedá sa s nimi komunikovať, nerobia žiadne zmeny. Občania sa dotazovali cez maily, že virtuálny cintorín, že by chceli zapáliť virtuálne sviečku. Nefungovalo to. Bola tu ponuka firmy Topset. Topset, ktorá preberá už na okolitých obciach, niekde už to majú, preberá túto úlohu a ponúkne ich program s tým, že my sme mali samozrejme náklady na zriadenie toho softwaru Orfeus, tak oni prišli s ponukou, že za 20% tých nákladov to preberú, spravia to oni, zdokonalia to a ročný udržiavací poplatok pri nich bolo 46 eur a títo nám ponúkli 34. Takže túto vec sme s nimi, len treba dať výpoveď tomu Orfeusu. Treba tam poslať výpoveď, už asi oni majú stiahnuté tie veci. Začne nám to poskytovať táto firma. A hneď prejdem k druhému bodu, a to je, oni ponúkajú, samozrejme, že ponúkajú všetky programy, aj účtovníctvo, aj matriku, aj všetko, ale nevieme si otvoriť údaje z katastrálnej mapy. Máme na CD-čku z katastra listy vlastníctva všetko a nevieme si to otvoriť tak, ako napríklad Janka píše. Viem si otvoriť list vlastníctva, ale neviem si otvoriť mapu a pozrieť, kde to je, ako to je, čo to je. Na toto potrebujeme takisto program. Oni ponúkli, ten program stojí ale 300 eur, ale keďže bereme cintorín, tak nám to ponúkli za 97 eur. A k tomuto Vincity Kataster ponúkajú GPS navigátor, dávam na zváženie, nie je to lacná vec, stojí to 518 eur bez dane, ale vieme sa s tým pohybovať v teréne, vieme si konkrétne nájsť parcelu v teréne, ten program by dali aj do GPS-ka, aj do počítača. Konkrétne prídeme na nejakú parcelu a nemôže sa nám stať, ak sme tu špekulovali, že ten pán, čo pri gulášov chce nejakú obecnú pôdu do nájmu, aby sme to nevedeli nájsť. Nemôže sa nám stať napríklad také, že pán Hlavačka sa tu bolo sťažovať, že im tam voda ničí majetok a keď sme sa chceli zapojiť do druhého realizačného projektu proti povodňových prác, čo pani Radičová dala na to peniažky priamo, len nemali sme škody v obci, tak sme neprešli, ale samozrejme, že sme všetko rozdeli projekty a majiteľ pozemkov tam vzadu síku je pán Pati, žije v Prahe, bol tu náhody a keď sme ho my vyzvali, že teda či by dal súhlas na vecné premeno urobiť tam normálny trativod, teda že aby im tam nepadali ploty, tak som sa dozvedel takú vec, že všetci tí občania majú 10 metrov záhrady potiahnuté pánovi Patimu a že či on ešte má sa zase posunúť a tam nechali palárikovo bordel, vypililo stromy, kmene tam zostali, teda nie kmene halúze a že či ja vôbec viem, že aký je jeho pozemok. No, takže toto je taká vec, že s týmto GPS-kom sa toto dá všetko nájsť, dá sa tam namerať, nie je to nejaký profi stroj, že na meter, myslím, že má 2 metre toleranciu, ale je to hrendačné. Ale to až nie je až také podstatné. Ďalšia vec je tu ešte ponuka ortofotomapy a keď si otvoríme ten kataster, keď si ho budeme vedieť otvoriť a ortofotomapu si položíme na to, tak dokážeme zistiť presne čierne stavby, dokážeme zistiť, či sú posunuté hranice pozemku, presne ten plot, bo na katastri má zakreslené len to, čo je jeho. Keď tam ortofotomapu priložíme a zistíme, že je mimo, tak tá ortofotomapa stojí... My voláme skôr, pretože to neviem. Naša
Najprv mi to urobili cenovú ponuku na celý kataster obce, ale nám je zbytočný nejaký extravilán. A tam to bolo nejakých 17 km štvorcových a to je od kilometra, tak to vychádzalo cez 2000 eur, takže som to zrušil. Nám by stačil intravilán a pri rozlíšení megapixeloch 0,25 by to stálo, teda 0,5 toho horšie, 344 eur a pri tej lepšej viditeľnosti 430 eur. Bolo by tam čisté jadro obce. Takže dám na zváženie vám, a teda aby ste sa rozhodli. V každom prípade ten program potrebujeme, v Incity Katastra, pretože stále niekto príde a hľadá pozemok alebo niečo, čo Janka dobre vie, čo je v družstve s nájmom. Program potrebujeme, ten zakúpime a toto dávam vám na zváženie, že čo z toho minimálne ja sa pri ortofoto napoprikovenám. To GPS to nie je až možno tak podstatné, ale tieto ceny sú ponúknuté asi, že keď zoberieme všetko. Potom udržiavací poplatok ešte tam bol 145 eur ročne, s tým, že keď sa tam nejaké zmeny, aj podľa zákona všetko len aktualizujú. Takže čo vy na to? Však dobrá vec je to... To pomôže pri výbere daní. Tak som to zatlačil. Keď sa to potom dotiahne z tejto strany. No určite. Určite, lebo niekde ťažko z ulica je vidieť, že či tam má 3 budovy alebo 4 budovy a či má priznám, nemá. On možno aj to není čierna stavba, len si ju nepriznal k dani a neplatí dani. Možno, že to dokonca čierna stavba. Tak čo? Program určite. Ja by som aj tú mapu asi, ale už keď tak tým vyšším rozlišením dáme rozdiel. Vyšším, jasné, aby teda tam aj bolo vidieť, tam presne vidieť. To mi ukazovali tak, že bola polia tá záhrada, tak to bolo úplne tmavšie. Sú to dve firmy na Slovensku, to robia, akože sú trošku drahší, ale sú, to je fakt dokonalé, lebo sú aj takí, že čo si najmä nejaké vieta, a potom keď to človek prikladá, tak tam vlastne nič ani skoro nevidí. Je to taký monopol, by som povedal, lebo aj tá druhá firma je CSK, takže, ale nemyslím si, že je to taká strašná suma, na to, keď dáme DPH, to je nejakých 500 eur, a aj Žaneta vie, keď si niekto teda prizná daň a pozrie si to cez toto, tak presne budeme vedieť, kto, kde, ako. Takže program a ortofotomapu, áno, navigačný. To asi sa tak často nevyužije, to je len ponuka, aby ste to vedeli. Dobre. Ale sa dá časom, keby bola potreba, akože... Isté. Keď by bola, neviem, bola. Časom to bude aj presnejšie. No. Má to len asi 2 miliardy, ale... Tie sú aj teraz, ale nestojí 500 eur, ale stojí 1000 eur. Taká mašina. Aj program je tam basic a štandard, ktorý takisto ovplyvňuje a dokonca do toho prístroja sa potom dá celý vodovod dať. Vložíš si ju do katastra, keď niekto robí výkop, tak vieš presne, že ten vodovod je tady. Keby sme robili kanalizáciu, cez ten prístroj sa to dá všetko vložiť do počítača, vieme, kde je kanalizácia. Keby sme robili kamerový systém a zakopeme optický kábel do zeme, dáme to tam a vieme, že tam ide. Keď niekto chce rozkopávkové povolenie, tak povieme, áno, priateľu, ale v týchto súradnicách máme toto, bacha na to. Ale momentálne skutočne, akože tiež si myslím, že nie je až taký podstatný ten navigátor, ako tá ortofotomapa, už bežne to obce využívajú. Na malý starosta to má. Krásne ľudí. Samozrejme, že aj to treba asi časom aktualizovať, lebo vyrastie tam ulica nová, alebo niekto niečo postaví, tak sa niečo zmení, ale to už človek si vie ustrážiť, že tak tam je stavebné povolenie vydané, niečo stáva, takže až tak často. Dobre, dám teda hlasovať, že či ste za to, aby sme zakúpili teda program na ten Incity Kataster spolu s ortofotomapou, kto je za.
Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Konštatujem, že bolo jednohlasne schválené, aby sme zakúpili takúto vec.